a práve sme sa konečne niečo priučili, niečo, čo fakt môže nás niečo zlepšiť. Tak čo? Tak čo zahráte? Tak čo? A to každý iný? No. Jak to každý iný? Každý iný? Čo je to? Čo je? Že každý má nejaký iný film. Nie, musíte mať ten istý. Ale však, kdyby to mal padl ten... Poznáte Edemsovcov? Nie. Du. Ne, nepoznáme. Tam je taká vec. To bola taká vec, čo mala ruku a sa to tak Ľubica? 5 sekúnd. Sláva? 20 sekúnd. Aha, 5 sekúnd. Pán 19. Vy. Daj znak. Štart. Spiderman. Pozor a bez zvukov. Štart. Bez zvuku. Ale už spievaš? 5 sekúnd. Ja nepozerám. Stop. Ja už asi viem, že... Nenechajte sa fotografovať alebo natáčať v situáciách, ktoré by mohol niekto zneužiť alebo vás zosmiešniť.